Pani trenérka, mám takúto otázočku. Nestáva sa vám niekedy, že si vás na súťaži zmýlia s nejakou modelkou a musíte niekomu autoritatívne vysvetliť, že nech si rýchlo dá spiatočku, lebo mu naložíte akože dosť solidne? Nie, nestáva sa to. Nakoľko sa všetci poznáme, tak sa to nestáva. V čom je nejaké tajomstvo vášho úspechu, že nielen vy ste na svetových súťažiach úspešná, ale práve vaše kočky, či je to Danielka, Katka alebo toto Kiarka. V čom je to tajomstvo úspechu? Tak počúvajú ma, sú disciplinované. Myslím, že to hovorí za všetko.